účelové určenie na vzdelávacie, alebo teda výchov. Je to škôlka, škôlka, je to ten účel. Čo nás stálo to účelové zariadenie? Platili nám 300 eur, bolo to málo, dobre, zrušila sa im zmluva, ale proste zámer bol ten, aby teraz sme z toho dostali trhové nájomné. To bol za A pýtali by ste im aj odstupné ešte, pravda? Prosím? Pýtali aj odstupné za pani, pravda? Nepýtali odstupné, aké Pýtali odstupné, tu ste to prejednávali. Ale veď ste to prejednávali, aj ste v uznesenie vydali, že sa im to vráti. Nič sa nevráti. Nie? Vám nechcel dať chodíme tak veľmi. Ja si myslím, že pán Boďo, že to je veľmi dobrý nápad. Neviem, prečo mu to nechcete prenajať. To sme nikto nepovedal. Pán Strážďar, nikto nepovedal, že to nechceme prenajať. Aspoň sa z Ratnovce trošku zviditeľná tými starými vecami. OK, nemám vôbec nič proti tomu, Nebudú tu len ozajme netreba tu cigány. Pani starostka, čo navrhuješ ty? Ja môj zámer poznám, že ja som tam chcela presťahovať do Becných Úrad. Presťahuje z Ratnovica potom. My máme archív, tu Prestavuje nemáme... Archív, tam je knižnica nevyužitá, tu vyhoďte do prdele tam do školy a máte plat. Za chvíľu Lidka skončí a budete mať ďalší plat. Môžete prijať ďalšiu zamestnanky. Za týmto oknom chodá tam Ja si osobne nemyslím, že obec Ratnovce maximálne teraz potrebuje múzeum. Neviem, kto by do múzea chodil, Miloš. Nemám nič proti tomu múzeu. Ale všetci, ale obec Ratnovce potrebuje aj, nemáme nikde dečo uložiť, nemáme kosačku, nevieme kam to dať. Potrebujeme zázemie. Vladehu dáme, neboj sa, Vladehu dáme. Neviem, či akurát teraz potrebujeme múzeum. A zase dať celú školu za euro do predaje. Zase dať celú školu do predaje za euro. Schod, tak nejaký schod. My predejme každý groš a za euro dávať školu do predaje. Na jednej strane sa šetrí, na druhej vám takú tekelku. Ale sa mi ľúbi, čo ty máš, všetko toto je ako bavita, toto je pekné, len neviem, či tá škola, či Ratnovce potrebujú teraz múzeum. Jukatán mi povedal, nechaj ich hlasovať, oni budú hlasovať podľa vedomá a svedomá. Sa vyprávame, veď ti hovorím iba. Potom mi povedal, nie každý, čo ti hovorí, pane je tvoj kamarát. A povedal mi, že keď dá pán Boh kravičku, dá pre nové kravičku. Ale čo mi ešte povedal? Vrana ešte sokolíka neporodila. Už to trvá ale nejako dlho, nie je tá rozprava? Nehovoríme my. Ja neviem, teraz sa k tomu celkom vyjadriť. Celkom nezálež stanovisko. Lebo ja neviem, kto čo si myslí a teraz akože vieš, keď na čo pôjdeme meniť čo budovy, keď budovu neprenajmeme následne. Potrebujeme vedieť, či potrebujeme meniť čo budovy. Tak, ale nemôže sa to spraviť, že obec tam, však to je obec. Ale my nechceme obecné múzeum, my na to nemáme finančné potreby, sme zakladali. A jaké, však ja mám všetko v spolupráci s Boďom tam je napísané. Počuli sme, prečítala som, čo všetko sa vyžaduje od obce. Áno, sú tam, vieme, problémy aj s pozemkom, nemá vysporiadané pozemky, je tam veľa problémov. Vidím, že hľadáte, jak sa to nedá. To je vaše typické. To není pravda, pán Boďo. Pani hlavná kontrola. Není to pravda, proste tu je zákon a ten treba dodržovať. Teraz chcete dodržovať zákon. Volá, kto musí volať čo navrhnúť, môžete to nechať len tak. Ja určite navrhujem na tú múzeum najbližší na 3 roky, neviem či na 5, ale na 3 určite, možno že na 2, lebo budeme čo bude po 2 rokoch. A ako je to pekná myšlienka. A manželka mi nemá radosť, že sa zdali veci, ale je to dobré. Za mňa to je koľko obcí má múzeum. No vidíš to? Kto to povedal, že kto tam bude chodiť? Peter, ty si bol volá, kde pozrieť nejaké múzeum? Nie, ja som skákal po stromu. Vidíš, to je tvoja odpoveď. A prečo by som nebol, veď som bol pozrieť, viem čo no a prečo sa ti nelúbi tu? Ale my ako vôbec teraz nepotrebujeme zo školy ju zlikvidovať a dať tam múzeum. My nevieme, čo tam ešte bude. Ešte rozmýšľame, debatujeme o tom, čo tam bude. Dlho debatujete? Koľko bude treba, toľko budeme debatovať. Ideme jednu vec po druhej. Na cintoríci sa nemali dostať. Ja si myslím, že... To bolo v dezolátnom Počkajte, raz ste hovor, prosím. Celé to muzeum, myšlienka je to dobrá, ale náš to vôbec nepasuje.
keď si chceš robiť múzeum, tak si ho volať inde, ale nie určite v škole. Pretože hýbaj sa pozrieť do Piešťan, do toho múzea balneologického, koľko tam chodí ľudí. Keby tam nenaháňali školy a školárov, tak tam nepríde nikto. A tuto, Budeme sa chodí pozerať na cigánov vlastne potom. Počkaj. Ale to, čo starosta navrhuje, to je združenie. Počkaj, ja len myšlenku jednu, aby som nezabudol. Cesta do praveku. Ten do piče je do bane chodce. A toto hovorí Maroš presne. Aspoň voľačo, aspoň by to bolo. Celé to múzeum, áno? Ale. Môj názor. A keď sa tu bavíte o tom, že ho tam pustíte na 12 roky, povedzte mi, ak napíšete tú zmluvu, aby on za 2 alebo za 3 roky odtiaľ odišiel. Keď tam raz tak ho zostaví... Je tam jedna veta, že... tam nikto nedostane. Ale ja neviem, či tu bude za 3 roky. Konkrétne... Ale to navrhuje za 2 roky, ale to ešte bude. Ale ty máš rozmýšľať, tak? Žiadna zmluva, hen taká sa nerobí na 3 roky, má oni. Počkaj. To sa robí na 3 roky zmluva. Ale vy ste poslanci na to, že ty budeš rozhodovať o tom, ty rozhoduješ aj o takých veciach, ktoré budú už, keď tu nebudeš. A budú mať dopad na tých ľudí. Vy už tu nebudete, teraz ale povedal na 2 už roky. bude. Do konca volebného. Áno, ale na 2 roky, keď ťa tam pustia na 2 roky, kto tam potom tá po 2 roky Je zmluva. Ty nový. Áno, tak ako jak ste napísali na tú Lenku a nemohli sa ich zbaviť, tak ste napísali múdru zmluvu. Že vypali elektriku a nikto nevedel, že vypali elektriku. Tomu. Dobre, dajme tomu, že my sme pochybili, zmluva špatná. Ale vy ste nastúpili, mali ste riešiť, mali ste prehodnotiť. A ako sa dá platná zmluva? A vy podľa elektrika sa nezakontrolovali čo trepete? Koľko razy ste tam boli? Ale ty, keď si prenajmem byt, tak aj nemám právo to poslovať, keď tam máš vlastné veci. Ty ako majiteľka máš právo vstúpiť do toho bytu, to trepeš. A nie je to bol do obecného majetku. Ale sa pýtate na nás. Lebo vy chcete... Sami ste sa... Možno, jak tomu sa vláčil? Nebude, jasne, že nebude. Ale zoberte si to, že vykonává školy, ktorá je teraz nevykonává. Nevyuží na 10 rokov. My sa prikazujeme, že máme sprosté decka, že ich nikto nič nenaučil. A nikoho nenapadlo tam urobiť voľaké krúžky, alebo ja neviem čo. Decká nosa krúžky, chodia po Piešťanoch, rozvážajú decká týždenne. Lebo sú Piešťanov škola, čo mu dáte tu ale to není len to. Kto bude robiť krúžky, keď to není škola? Není tu škola, tak to má pravdu. Ale chápeš? Dobre, a prečo to není škola? Že Centrum voľného času nemá školu a chodia tam naše deti a budeme sa pohrávať, koľko platíme za to. Nikto sa No nezaoberá. dobre, a prečo tu není škola? Však Sokolovca je Prečo není škola. teda škola vlastne? Prečo sa to zrušilo, tá škola? Pýtajte sa vychádzajúcich. A teraz, keby ste robiť školu na novo, už musí byť 1 až 9 ročná. Nemôže byť 17. Keď to zoberieš, aby si mala privátnu banku. Áno, to chápem. Toľko áno, toľko tam. Takže nemôžeš. A teraz si naznáte, že majú školský obvod. Tento raz s ním musím súhlasiť. Musí sa to právne ošetriť. Ale dať im to do prenajmu na 2 roky. Ale dať mu to na 2 roky, dokiaľ títo poslanci sú do toho obdobia, vieš? Ale však budeš mať zmluvu do dátumu, nie? No dobre, hlavne to skončíte, ideme ďalej. Predtým ste strašne ponáhľali. Dobre. Tak to není, že nechce. Akože to ihrisko potrebuje každý jeden. Dajte mu to, nech dá Oldomáš a ideme domov. Áno. Týmto hlúpie vykrikovania sa budem vyjadrovať, ale to není pravda. Toto chceme dokončiť. Bude šťastie, keď sa to podarí zajím volebného obdobie. Ja len nakrátko. Dobre, tu bolo povedané, že právnické veci... Áno, treba to právne ušetriť. Nech nevyprávajú. Martin chce hovoriť starostku. Niektorí z nás sme boli u Milana pozrieť tieto veci, ako ja mám vzťah k týmto veciam, čiže ako myšlienka je veľmi dobrá, ale zase súhlasím aj s vami, že múzeum, ak to má byť nejaký prenájom za 1 euro, tak určite pôjde do straty a môže to byť dobrá myšlienka, keby obec mala peniaze nejakú prebytku, že teraz urobíme rekonštrukciu budovy, prenájom bude za euro, ale za týchto finančných okolností, aké má teraz obec, si myslím, že je to teraz nereálne. Ja viem, ale zase otomujem ja. Teraz predávam ihrisko, rok, 2. Bude čo predávať, určite.
a budeme mať peniaze hore investovať do tej školy? Teraz je? No, prečo teda nech môžeme pomôcť, využijeme tie 2 roky, alebo 3, alebo 4, ja hovorím na 2, sa vyskúšalo, že ich tam môže byť. Múzeum není projekt na 2 roky. Múzeum je projekt, teda už keď to budeme robiť, tak to nie je na 2 roky môže. Na 2 roky môže robiť. Ale nikto nehovorí, že za jednu mu to dáme. Preto je to o to po tej dohode. Oni sú ešte 2 roky rekonštruovali Politika tam môže byť múzeum a vy tomu, že zamestnanci nebudú tak aby mali brať čo robiť, ne? Ale to som presne povedal, že takí obecní zamestnanci chodí nebudú. Dajte hlasovať za uznesenia. to je najväčšia chyba. Ešte ja môžem niečo k tomu povedať. Nechajte to bodu vybudovať a obec nech tam má spolúčasť, pol na pol. Keď to chce vybudovať, tak nech buduje. Ale obec nepotrebuje múzeum teraz. Obec nemá záujem urobiť múzeum. No dobré, ale však on keď to vybuduje, obec s tým nič nemá. Vy budete brať len penáze. Ako obecná, pretože tam má požiadavky, ktoré treba urobiť stavebné zásahy. On to upraví proste. Však on tvrdí, že to spraví na svoje náklady. Ja netrvám na stavebný zásah. Nech to tam poteká, je to jedno. Presne tak. Každý máme nejaký konflikt, áno? Neskôr tam tie peniaze. Ale je to lepšie, keby to má byť prázdne. Môj názor. Keby to má byť prázdne. Dobre, môže tam byť klubov, môže tam byť predsedovať, môže tam byť telocvičná voláka. Vymaluje to. Aby to slúžilo. Ja na teba nekričím. Ja na teba nekričím. Ja stavím u seba, ty môžu vyšiť, co budem u seba. Ja viem, čo hovorím. Ja viem. No tak keď budeš takto slúžiť, ja len tiež. Bude. Keď to bude chcieť mať, tak to spravíte. Ja by som o to nechal. Keby to je na... Všetko je na dohode, všetko je na dohode. Treba to právne ošetriť hotovo. Ja som účastníkom Jakovanov. Akože nie. Čo napíšte do papíra, to je špaté. Dám na 3 roky, na 4. Prosím? Však máš pravdu, to máš pravdu, ale... A máš dochode z Rakúsky. Voláky sociálny tento. Poďme robiť jedno zo dochodcov Slovensku, výborné, pomoc. Koľko je hodín, Vlado? Vlado, koľko je hodín? To dneska spadaný nebudem? Ja tu mám do roboty. Teraz už sa dlho o tom diskutuje. To sa mi páči, že nikto to nechce zastaviť. Tak Bodo má penáze, čo budeme zastavovať? Áno, však aj my nevystavíme. Volá čo pre dochodcov. Však som ma navrhol, že spravím jednotu dochodcov. A kde ich mám robiť? Budem chodiť tam. Jurčák, ja som za Pezane spraviť vrátnikom kúpiť uniformu a ideme. Aj pre dôchodcov. Janka, keď spolu predstavujete, ja už budem uvabrávať. Tak potom aj to múzeum, tak potom... Alebo ešte by bolo jedno riešenie zo školy spraviť domov dôchodcov. Je to blízko na Cipoli, nemusí mať ďaleko dovoziť. A tak by to bolo využívať. Lebo keď budeme nastaviť, to sa bude nastaviť. Nikto. Ja viem, čo to obnáša. A viem, že to je... Takhle budem starý, napíše majetek obci a obec sa ona postará. sa stará teraz, nie? Dobre, nemu nadávať za múzeum. A hento cesta do Praveku, to je podľa teba rozdiel. To zase pračka na penáze, len tá dedine penáze. A to dorobiť cestu do Praveku. Ja som to vôbec že to nerobí. Nie, to Spolu nevalíte potreby obce. Ovplyvníš, keď do toho združenia pôjde. Počkaj, Luboš. Ticho, ticho. Pre potreby obce. Áno, pre potreby obce, návrh poslancov. Kto je za tento návrh, aby budova ostala? 4 boli za, kto je proti? Pán Borovský proti, kto sa zdržal? Pán Bitter sa zdržal, to znamená, že uznesenie bolo schválené s tým, že budova základnej školy ostáva pre potreby obce. Ďalší bod číslo 16. V bode rôzne chcem informovať od 1.12. na stavebnom úrade budeme mať zmenu pracovníčky. Nastupí pani Glovská.